Firma vás dnes nevyhodí. Firma vás uvoľní v rámci strategickej reorganizácie zameranej na budúci rast. A vy im za to ešte poďakujete LinkedIn postom s 3 srdiečkami a emoji raketami. Presne tak, ako vás to naučili. Dobrý deň, korporátne prasata. Dnes vám ukážem, ako sa z najkrutejšieho momentu vášho pracovného života stala marketingová príležitosť pre niekoho, koho ste v živote nevideli a pravdepodobne nikdy neuvidíte. Slovo prepúšťanie dnes firmy nepoužívajú, ako by bolo jedovaté, ako by jeho samotné vyslovenie mohlo niekoho otráviť pri raňajkách. Namiesto toho dostanete vatu, ako right sizing, workforce optimization, strategic engagement. Nie je to iné slovo pre tú istú vec, je to presne tá istá vec, len obalená tak dôkladne, aby vám nechutila horko, kým ju prehltnete. A kým ju prehltnete, už je neskoro na to, aby ste ju vypluli. A teraz príde tá najchorejšia časť celej rozprávky. CEO natočí video, kde s vážnou tvárou hovorí o ťažkých, ale nevyhnutných rozhodnutiach. Akcie firmy po takomto videu často stúpnú, lebo trh miluje, keď firma znižuje náklady rýchlo a bez váhania. Vaša existencia sa v ten deň premenila na pozitívnu finančnú správu pre niekoho, kto o vás nikdy neuvažoval ako o človeku, len ako o riadku, čo sa dá jednoducho vymazať. No a zapamätajte si túto vetu raz a navždy, pretože vám ušetrí strašne veľa slz. Čím sterilnejšie znie oznam, tým krutejšia je realita, ktorá sa za ním skrýva. Naučte sa prekladať korporátny jazyk do ľudskej reči skôr, než sa to naučíte na vlastnej koži. Napríklad Roman prišiel v pondelok ráno do práce s kávou v ruke presne ako každý iný deň za posledných 6 rokov. O 9:00 mu prestala fungovať karta na per. O 10:00 dostal pozvánku na krátky hovor s HR. Trval 4 minúty. Milá Andrejka mala pripravený scenár a čítal ho priamo z obrazovky a ani raz sa mu nepozrela do očí. Vaša pozícia bola v rámci reorganizácie zrušená. Dnes je váš posledný deň. O hodinu na to dostal zvyšok firmy e-mail s predmetom vzrušujúca nová kapitola pre našu spoločnosť. Nikde v tom maili nebolo meno Roman. Nikde nebolo slovo prepustili sme 11 ľudí tento týždeň. O týždeň na to Simona na LinkedIne zdieľala ten istý príspevok firmy s komentárom: hrdá, že som súčasťou týmu, čo sa nebojí robiť odvážne rozhodnutia. No a Roman v tom čase sedel doma, vyplňal žiadosť o podporu v nezamestnanosti s rukami, čo sa mu triasli, hoci nikdy predtým netrpel nejakou závažnou úzkosťou. Toto je jediná vec v celom korporáte, čo by som ako obchodník nikdy nepredal. A to je čistá bezcitnosť, zabalená do PR jazyka tak dokonale, že by ste ju kúpili aj vy, keby ste nevedeli, čo je vo vnútri. Predávať klientovi niečo tvrdé, ale pravdivé priamo do očí, to je obchod, za taký sa hanbiť nemusí. Predávať verejnosti rozprávku o novej kapitole v momente, keď 11 ľuďom práve vzali príjem a istotu, to už nie je obchod, to je klamstvo bez akéhokoľvek štítu. Nie je to o tom, či firma klame. Klame každá firma, aj tá vaša, aj moja bývalá. Je to o tom, komu klame a prečo. Firma klame vlastným ľuďom, aby ochránila záujmy tých hore. A to je najhorší druh predaja, aký na tomto svete existuje. Takže mi napíšte do komentárov najabsurdnejšie slovné spojenia, akým vám alebo vášmu kolegovi firma oznámila prepustenie. A daj like a odber a pošli toto video kolegovi, ktorému práve teraz nefunguje prístupová karta a vítaj v pekle.